Podľa informácií, alebo teda sťažnosti viac menej obyvateľov na sídlisku na Klakovskej ulici, v časti pri základnej škole prvom stupni, kde ste, dá sa povedať, nedávno vybudovali nové veľké parkovisko pri Činžáku, ako sa mu ľudovo hovorí, v jame, tak je to aj podľa náčelníka mestskej polície najkritickejšie miesto, čo sa týka parkovania, parkovacích miest, teda nedostatku parkovacích miest v tejto časti sídliska. Čo s tým? To už je skutočne vážny problém, pretože my sme využili všetky voľné plochy, ktoré bolo možné využiť, že sme z pozdĺžného parkovania vyriešili to možno buď na Šikme alebo na Kolme parkovanie, vybudovalo sa jedno nové parkovisko, takže celkové tam pribudlo zhruba okolo nejakých 60 parkovacích miest, čo si myslím, že ten priestor už je, my sme dokonca kvôli tomu posúvali ešte aj rad verejného osvetlenia, aby sme získali pol metra na miestnej komunikácii, to znamená, že aj za takéto finančné náklady sme tam jednoducho tieto veci zrealizovali, ale teraz hľadáme ešte také riešenia, kde by sme využili tú možnosť vybudovania si vlastných odstavných ploch tam, kde je to možné, To znamená, že odstavná plocha nesplňa žiadne, alebo teda nemusí splňať žiadne kritériá nejaké spevnenie plochy, respektíve parkovacieho miesta, ktoré sa buduje na základe, alebo teda v súlade so stavebným zákonom. To znamená, že nesmú tam byť pod tým umiestnené žiadne inžinierské siete atď. To znamená, že to sídlisko, vzhľadom na to, že je tam množstvo inžinierských sietí, miestam je ten terén už dosť nerovný a dosť hustá zastavba, a v tejto časti, o ktorej hovoríme, tam jednoducho už pre veľké parkovisko, alebo respektíve väčší projekt na parkovanie nie je priestor. To znamená, že možno čiastočne sa budeme snažiť vyhovieť tým žiadateľom, ktorí splnia tie kritériá na tie odstavné parkovacie plochy. To znamená, že bude to, nesmie to byť priamo spojitosti s parkoviskom a aj s priamým výjazdom na miestnu komunikáciu. To znamená, že musí to byť mimo ochranného pásma podľa vyhlášky o pozemných komunikáciách. To znamená, že lebo to by už potom boli vlastne v podstate priamo križovatky, za ktorý by vychádzali. A to už zase nie je tak jednoduchá záležitosť. Tak preto hovorím, že toto sa budeme snažiť takto riešiť. Uvidíme, koľko sa nám podarí umiestniť tých motorových vozidiel mimo tých odstavných a parkovacích ploch, ktoré sú. Tým, že by sa vybudovali tie, ktoré sú spoplatňované. A samozrejme, že budeme hľadať potom najbližšie možné plochy, ktoré budú môcť byť využité na takéto parkovanie. No, jednoducho, bude sa musieť zabudnúť na to už aj v Žarnovici, že dá sa zaparkovať pri vchode do svojho bytu. A bude sa v Žarnovici stávať realitou to, že tie motorové vozidlá budú zaparkované možno aj 100-150 metrov od tej bytovky, pretože zatiaľ sme boli na to naučení. Ale ten stupeň motorizácie je neúprostný, pretože pri takom množstve budovaných parkovacích miest, ktoré sme vybudovali na sídlisku, odtedy ako ja som nastúpil, to jednoducho nemáme šancu udržať tempo a hlavne už nie tie priestorové možnosti, pretože dnes v sídliskovej časti je úplne normálny, bežný štandard, že rodina vlastní 3 motorové vozidla. Úplne bežný štandard. Pokiaľ sú to s dospievajúcim nejakým dieťaťom alebo študujúcim, ktoré už aj takisto má auto, ktoré už rodičia možno nepoužívajú a nechali to na používanie dieťaťu. Je to úplne bežná vec. 2-3 autá v rodine na sídlisku. A neuvažujete, možno nadviažem na marcové zastupiteľstvo, kde sa jednalo ale o lokalitu pri zdravotnom stredisku, kde neviem, či niekto navrhoval, dá sa podať spoplatnenie. Dnes sa to dá aj bez nejakých automatov, dá sa to SMS-kami a tak ďalej, že by v celej Žarnovici v podstate bolo parkovanie spoplatnené.
okrem domorodcov. Že by sa to takto nejak vyfiltrovalo, hej, že teda tí, čo majú trvalý pobyt, ostatní, že by si platili možno hodinu zadarmo by mohlo byť a ďalšie a tak ďalej. Že by sa to možno uvoľnilo. Možno, že by sa vyfiltrovali aj takéto rodiny. Možno by sa vyfiltrovali tí, ktorí nemajú tu trvalý pobyt takýmto štýlom, ktorí majú tri auta a tak ďalej a tak ďalej. Domorodci zadarmo. Ostatní... No, tak rozdielme teda tých domorodcov. A ja tiež zastávam názor, že toto nie je spravodlivý systém, pretože aj z tých ktorí nevlastnia motorové vozidlá, aj z tých podielových daní sa budujú tieto investície. Títo obyvatelia a domorodci, na koho budú mať takéto parkovacie miesto alebo rezidenčnú kartu, keď nevlastnia motorové vozidlo, ale ich dieťa chodí pravidelne, ktoré býva v Banskej Bystrici a nebude mať kde zaparkovať. A z ich podielových daní to taktiež bolo vybudované. Viete, to sú také ako geniálne riešenia, ale majú vážne pochybenia. A práve, že mnohí tí, ktorí sú rodičia a bývajú a sú odkázaní na takéto bývanie a dochádzajú za nimi tí najbližší príbuzní, všade tam, kde našli nejaké profesné uplatnenie, deti, vnúčence, potom oni sa nemajú ani ako dostať k tým a pritom z ich takisto, ich podielových daní možno bolo najviac, pokiaľ boli ekonomicky aktívni a už nie sú, bolo najviac možno takýchto verejných akcií vybudovaných a potom tí, ktorí ich prídu navštíviť, nebudú mať kde ani zaparkovať. To je to, ako ja už som týchto geniálnych riešení, to ako s tým osvetlením. Ja už som ich videl strašne veľa a nájsť skutočne nejaký rozumný kompromis, to je ako veľmi, veľmi ťažké. Viete, zamedzite tú pohyb cudzích. Teraz tí, ktorí prevádzkujú nejaké prevádzky, ktoré sú tu, hej, v Žarnovici. Akým spôsobom jednoducho oni sa k tomu postavia, pretože oni majú zákazníkov aj cez spolných. Jednoducho by ich neuživili len domáci zákazníci, pretože ja som si to mnohokrát všimol, že Žarnovičania, keď tu nie je supermarket, tak chodili všade možne. Keď je tu vybudovaný, tak chodia ešte ďalej do supermarketov, pretože... Ale tak ako to je proti gustu žiaden disputát, ale... Ale to chcem povedať, že ako by sa možno títo prevádzkovateľa k tomu postavili. Viete, lebo viete, aký je názor podnikateľa, žarnovického podnikateľa, že Žarnovičan tu si u mňa ani mŕt nekúpi. Aho, ja mám to lacnejšie ako, ja neviem, v obchodnom centre v Nitre. A tam ho stretnem, tam si to kúpi drahšie a tri razy toľko, ale u mňa v mojom obchode si to nekúpi. A keby som mu to ukázal, tak je to isté. Takýto majú mnohý názor títo podnikatelia, tak zase im vytvoríme to, že lebo viete, dneska ten zákazník je prevažne motorizovaný, hej, prevažne. No a tí cespolní určite. A teraz ako tí prevádzkovatelia, ktorí sú tiež tu daňoví poplatníci, tak im povieme, viete čo, my ide do parkoviska, všetko máme to len domácim a tí sa chytia za hlavu a hovorí, jasné. Tí domáci, keď sa pýtala, prečo máš takú skúsenosť? No, my si strašne závidíme. To je môj sused a ten ku mne v živote nepríde do obchodu. Hej? Alebo v živote ku mne nepríde na pivo, treba. Hej? To je zaujímavé. Hej? Takže nešiel by som touto cestou. A zase nechcem toto ani zovšeobecne na to, čo hovorím, ale určite myslím si, že tí, ktorí tu majú svoje prevádzky a prevádzkujú aj vďaka tomu, že sú tu aj cespolní, lebo niektoré služby tu by sa bez spádových motorizovaných neuživili. Tak jednoducho ich odsunieme niekam inám, tým, že by sme povedali, že tuto v Žarnovici budú parkovať len domáci, rezidenčné karty, a týchto všetkých cespolných vyžijeme niekde. Tak povedem, no ja keď tu nemám zaparko a nemám kde, no tak poviem najbližšie do Žiaru a tú službu, tieto služby automaticky by sa začali sťahovať, ten sekundárny sektor služieb a aj ten obchodný sektor, by som povedal, taký špecificky by sa začal sťahovať zo Žarnovice preč, lebo tu by nenašiel úživnosť. Takže ja by som to nechcel spraviť ani podnikateľom, ktorí tu podnikajú, ktorí tu majú svoje prevádzky a je to nejaký typ občianskej vybavenosti. Nerobme také riešenia, ktoré by mohli možnosť komplikovať a potom viete, ten, ktorý nie je ten motorizovaný, ktorý tu celý život z jeho podielových daní sa budovalo parkovisko, tomu ešte možno nejaká prevádzka sa nie je motorizovaný, jeho príbuzní nebudú mať kde zaparkovať, keď ho prídu pozrieť a ešte kvôli takémuto opatreniu odíde nejaká služba, ktorá je tu prevádzkovaná teraz, odíde kvôli tomu,
že by tu cez poľný, respektíve 50% zákazníkov by sme im motorizovaných odstrašili. Takže a ten dotyčný dôchodca by mal problém, že mu nezaparkuje najbližší príbuzný a že mu odloženíme ešte nejakú prevádzku a potom povie, no čo už tu v tejto Žarnovici máme, čoho som sa to dožil na staré kolena. Takže nemyslím si, treba byť veľmi opatrný pri týchto rôznych návrhoch a geniálnych riešeniach. No len ale čo, parkoviska nemáte kde stavať, nové, a toto kvázi teda odmietate, hej? Tak kde chcete, predstavte si o 10, o 15 rokov, ako to tu bude vyzerať v Žarnovici, bude možno o tretinu väčšia motorizácia a statická doba. Ale to hovorím, no to hovorím, že bude si musieť niekto zvyknúť, že bude mať 150, možno 200 metrov, možno o 10 rokov 300 metrov zaparkované od svojej bytovky auto. Toto je holá realita. Choďte do väčších miest a pozrite sa, to je úplne normálne. To je úplne normálne, že niekto má 300 metrov od svojho bytu zaparkované auto a je rád, že ho tam zaparkuje. Takže treba zase povedať aj to, že ja nie som zastanca výstavby nových garáží, pretože aj tie potenciálne záchytné parkoviská jednoducho by sme do budúcna úplne zahatali takýmto postupom, že skutočne tie voľné plochy a tie okrajových častiach musíme nechávať na takéto prípadné riešenie, alebo v mnohých prípadoch u nás na sídlisku vo veľmi veľa prípadoch garáže sú ešte prídavný skladovací priestor a autá sa parkujú na parkoviskách. Takže až sa začnú vyprázdňovať tie sklady garážové a začnú si tam parkovať, tak už ozaj to bude ohrozené to parkovanie, to je ad jedna. A dva, hovorím, že budeme si musieť na to zvykať, budeme musieť hľadať tie záchytné. Ja si to viem predstaviť, sú tu ešte také plochy, nie sú najbližšie k tým bytovkám, ale treba na to zabudnúť, že parkovať sa už nebude dať pri vchode do bytovky. Okrajové časti, okolo cintorína, smerom na Kalváriu, tam sú ešte voľné plochy, možno tie odstavné plochy, ktoré sa tam budú, naďalej sa budú rozširovať. Súbežne budeme možno budovať kolmé parkovacie plochy už pri tých frekventovanejších prepojeniach, ktoré sú, ja neviem, medzi cintorínom a zdravotným strediskom, keď sa pozriete. Takže tam ešte vidím nejaký priestor, aj keď mnohým to nebude zase vyhovovať, lebo tí, ktorí tam majú vyriešené parkovanie, tak sa budú sťažovať, že tí ostatní tam budú parkovať, ale niekde budú musieť parkovať. Momentálne teraz riešime, máme riešenia pre niektoré zabezpečenie, pre niektoré parkovacie plochy, ale niekedy sa nestretneme s pochopením, tak ako sme sa naposledy nestretli s pochopením, keď sme obdržali zamietavý postoj vlastníkov bytov v bytovom dome pri večierke na sídlisku. Tam sme plánovali celkom slušné parkovisko. Teraz momentálne sa zaoberáme s využitím priestoru, kde je pri reštaurácii, neviem, ako to oficiálne volá, Spoliko, alebo ja neviem, ako to je teraz momentálne, čiže a medzi Papučou, tam ten priestor nám ešte ostáva, tam je trochu zelenia, zase nechceme aj všetku zeleniu úplne zlikvidovať a ohroziť tam parkovanie. No a samozrejme, že potom, keď otvoríme územný plán, tak budeme musieť rátať s využitím na takéto parkovanie aj z druhej strany do budúcna a to budú musieť ustúpiť vo verejnom záujme tí, ktorí tam prevádzkujú záhradky. Jednoznačne za tými bytovkami tie pozemky, ktoré sú vo vlastníctve mesta. Takže aj tam sa bude musieť zvažovať do budúcna. A tam je svah. To chcete zrovnať? No, tak samozrejme, pretože pokiaľ budeme rozširovať zastávané územie mesta, tak toto je ešte ďalší priestor, aby boli dostupné všetky inžinierské siete. Takže aj týmto smerom budeme musieť zvažovať o takéto infraštruktúre, ako sú parkovacie plochy.